živote človeka sú chvíle, kedy sa vám zatočí nielen hlava, ale aj celý svet. Ale pozor, môže sa vám točiť čokoľvek. Keď máte dobrú koordináciu a dobrý smer, môžete vyhrať 5000 slovenských korún. To je tam si, ahoj! Ahoj! Apta už nie sú a ja si idem už vyberať ľudí. Už som tu, áno, tu som, tu. A ja si vyberám medzi vami. Pozerám sa, kto bude vhodný na prvú disciplínu, pretože v mnohých zámkoch sa vždy nájde niekto, kto je ochotný za 5000 slovenských korún zabaviť nielen seba, ale aj vás. Viete, kde je sever? Nie. Ako sa voláte? Ingrid. Vieš, kde je sever? Áno. Kde? Predo mňou. To je sever? Rovno. Dobre. Ako sa voláte? Alena. Alena, kde je sever? Neviem. Dobre. Meno? Laco. Laco. Holva na sever. O. Dobre, no. Kde je sever? Tadiaľ. A vy sa voláte? Jano. Dobre. Jano, Laco a tri ženy. Disciplína je veľmi jednoduchá. Naozaj nezáleží na sile, záleží len na motorike a na tom, že či odpadávate na kolotoči. Je tu niekto z vás, kto nemá rád kolotoč? Máte radi kolotoč? Určite majú radi kolotoč. Disciplína je veľmi jednoduchá. Počúvajte dobre. Pravou rukou si chytíte ľavé ucho. Ľavú ruku prenesiete cez pravú ruku, chytíte sa pravej nohy šnúrky, ja vás 10 krát zatočím, pustím vás a vy prejdete po tejto modrej, po tomto modrom koberci. Ten, ktorý prejde najrychlejšie, získava do mňa 5000 slovenských korún. Ten, kto sa dotkne nohou inej časti podlahy ako koberca, vypadáva. Je to jasné? Chcete súťažiť? Áno. Chcete súťažiť? Áno. Súťažíme? Áno. Súťažíme? Áno. Súťažíme? Áno. No áno, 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 áno. Janči, chyťte si pravou rukou ľavé ucho, ľavú ruku presunte cez medzeru, chyťte sa, 10 krát ho zatočím, keď prejde vzdialenosť, vyhráva, keď neprejde, vypadáva. Ideme na to a vy mi počítajte spolu so mnou. Aká bola vaša otázka? Aký bol čas? Čas bol veľmi dobrý, len ste išli ste trošku takým... Zabagalo vás. Žiaľ Bohu, vstúpili ste na drevo. Poďme, druhý pán. Stávaš môjim čiernym koňom. Počúvaj, koľko máš rokov? 19. 19. Naozaj si už niekedy bola tak zatočená z lásky, že ťa to úplne odvalilo? Skoro. Máš tu priateľa?
tak momentálne neviem. Nie je tu na námestí. Počkaj, momentálne nevieš, či je na námestí, alebo momentálne nevieš, či máš priateľa. Či je na námestí. Aha, dobre. Priateľ, ak si na námestí, držej palce. Ideme o 5000 slovenských korún. Niekedy, že z takého pohárika aj vám sa krútila hlava? No. Vám poradím, prosím vás, nevyštartujte rýchle ako rýchla 19-ka, skúste prejsť pomaly. Súhlasíte? Súhlasím. Lebo viete, čo sa môže stať? Keď neprejdete, tak tých 5000 slovenských korún získava nadácia Markíza. Mhm, áno. Pani poštárky, ako ste to dokázali? Neviem, ale som po nočnej smene. Aha. To prospieva. Takže vy všetci, ktorí ste doma po nočnej smene, pozrite sa na to. Príďte súťažiť, pretože 5000 slovenských korún môže byť vašich. Ja vám blahoželám, naozaj si ich zaslúžite. Ďakujem. Sú vaše. A ja idem hľadať ďalších, ktorým sa krúti hlava, ale z peňazí. Ahojte, vy ste to je mamina? Áno. Počúvajte, odkiaľ ste? Odtiaľ, to som Vysámko. Postavíte vás bolide. Počúvaj, mamina. Tvoj manžel môže zarobiť 3000 korún. Jediná podmienka... Máš tu rúž? Mám. Výborne. Jediná podmienka je... Máš červený? Mám aj červený. Výborne, počúvaj. Manželka už má. To znamená, že... Nezavádzaj manželka, tu stoj, poď sa rýchle, aby nás bolo vidieť. Manželka má rúž, to znamená, že ty už máš jednu. Počúvaj, čo je tvoja úloha. Musíš mi za 10 minút zohrať 10 žien, ktoré ti dajú pusu s rúžom, aby bolo vidieť ten rúž. Máš 3000 korún. Prosím? Nie. Presvedč ho! Počúvaj, presvedč ho, veď to není problém. Máte 3000 korún. Rýchlo presvedč manžela. Presvedč ho! Nejdeš? Nie, díky, nie. Dám vám 3000 slovenských korún, keď mi za 10 minút zoženiete 10 žien, ktoré vám dajú 10 pus. Ale pozor, musia to byť narúžované pusy, aby tie pusy bolo na tvári vidieť. To je veľký problém. Prečo? A peniaze nepotrebujem, chvála Bohu. Tých 3000 korún nebudem behať pre tie ženy. Nie? Nie. Dobre, keď nepotrebuje peniaze, nie. Ani ženy? Tak ženy, čo vám poviem, ani nemám dobrú manželku, šikovnú. Máte šikovnú? Mladší o 15 rokov. Má manželku šikovnú, nepotrebuje ženy. Ideme ďalej. 10 žien, 10 plus narúžovaných a máš 3000 slovenských korún. Súhlasíš? Vyskúšam to. Dobre, tak poďme na to. Ukáže to vidieť? Počkaj. Nie. Pozri. Tak, a ešte 8. Tak, ale poďme rýchle ďalej, nestoj tu, rýchle. Ešte 7. Nenarúžujeme. Ne, tie rúžici odložte rýchle. Počkaj, odložte ten skrytý rúž. Ešte. Poďme ďalej, rýchle, poďme do ulic, výraz do ulic. Ja ti poradím, tá pani, podriha. Dajte mi sem jednu pusu.
aby sa to dalo vidieť len od rúžu. Od rúžu, to je tá súťaž. Nie? Bude, bude, rýchlo, dajte mu pusu, čo? Nebojte sa, dajte mu pusu, poriadnu. No, a je to vidieť, vidíte to? Máš 4. Ešte. Nie, si naružovaný? Nie. Dajte mi sem jednu pusu. Ale ste naružované. Tak, raz, dajte, dva, dajte tri, aj, naružujte sa aj vy, rýchle. Ticho, neružujte sa aj vy. Ešte 5 potrebujem, 5. Sem do DM-ky skoč. Môžem ísť sem do obchodu? Nie sú tu ženy. Ešte koľko mám minút? Ešte máš 6 minút. 6 minút ešte? Dajte mi sem pusy, ešte potrebujem 5. No, prosím. Počkaj, počkaj. Ne, to nevôbec, nemá rúš. No, alebo na čelo. Nie, to vidieť, nemá rúš, nemá rúš. Vy nie ste narúžovaní? Nie. Poď von, tu nezdrž sa, tu nikto nie, poď vonku, rýchlo. Ešte 4 potrebujem. Páš, nie je vidieť, to nie je vidieť, poďme, poďme, pýtať. Vidieť. No, je vidieť, no. Je. Ešte 4. Nie ste naružovaná. Ešte 4 potrebujem. Vy ste na bicykli. Nevadí, môžem ešte raz. Poriadne, je. Ešte 3, rýchlo, utíkaj tam. Ešte 3, ešte 3. Pani, nie ste naružovaná. Je, jednu pusu sem a potrebujem ešte 3. Tá je dobrá. Už iba dve, rýchle. Ešte tri pusy, dve pusy potrebujem. Ešte má 3 minúty. Nájdem ešte jednu pusu. Pusy. Počkaj, kde si? Nevidím som, ukáž. Sú asi. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. No, raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, no 8. 8 zatiaľ vidím. Ešte dve. To musím vidieť. Ukáž. Dajte mi. Povedala som si, že tebe dám pusu. Jemu daj rýchle. Keď sa s tebou stretnem, ale môžete jemu, ale ja potrebujem na čas ešte. Pusu, ale tebe chcem. Skoro jemu. Dobre. Ešte sem. Nie je vidieť. Ja som všetok rúž obral. Ešte dve potrebujem. Ja som jednu. Ešte jednu tam. Dve. Ukáž, počkaj, aký má rúž. To nie je vidieť, musí byť rúž, ktorý nie je vidieť. To nie je vidieť, musí byť vidieť. Ešte máš 2 minúty. Počkaj, ukáž. Počkaj, to musí vidieť, musí vidieť. Tu mu daj, aby bolo vidieť, tu mu daj. Ešte jednu potrebujem. No. To je vidieť, poslednú, rýchle. A červený rúž musí byť. Nie ste narúžované, nie. Červený rúž. Nie ste narúžované, a ešte jednu pusu. Je, rýchle. Rýchle, to nevadí, ja si to zoberiem. Poďte vonku, poďte, nebojte sa. Ale ja by z práce. Máte, rýchle, vonku si zoberiem. Dobre si ju vonku, môžem mať minútu. Počkaj, to musím posledná pusa, počkaj, poď to vidieť. No, nemusím vidieť, nevidel som, poďme tu. Tak, je vidieť, tá je vidieť, počkaj, pozor, počítame si to. A ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, to znamená, zatleskajte mu! Tak, nech sa ti pekne páči. Stihol to, boskávalo ho viac žien ako 10, lenže málo si rúžujú pusu. Takže tebe, nech sa páči, 3000 je tvojich, neumývaj sa teraz týždeň, aby žena videla, že ťa aj iné majú radi. My ti blahoželáme. Ďakujem. A ozaj, čo ti povie doma? No neviem, ešte uvidím. A čo jej kúpiš? Nejaký pekný rúž. Pekný rúž? To je muž. Čo už? Ale mohol by som poďakovať všetkým, ktoré ma poboskali, že veľmi pekne ďakujem. To bolo krásne. Takže čo už, keď máte rúž, toto je správny muž. Ja sa tu pokojne pohúpavam nad bazénikom a Martin Čepček z Nitry určite v detstve dostal kolobežku. Pretože za námet, ktorý nám poslal a my ho uverejníme, získava 1000 slovenských korún. Vidíte? Vy všetci doma? Posielajte nám námety. Ale pozor, len námet, ktorý bude uverejnený, získava 1000 slovenských korún. Martinko z Nitry má 1000 a niekto tu získa 5000 slovenských korún. Hlavným aktérom je kolobežka. Tak, a kto sa vie kolobežkovať? Kolobežkovať, kto sa vie? Nejaká žena tu nie je? A nejaký starší kolobežkár tu nie je? Ten pán, čo fajčí, nechcete skúsiť? Nie. A ty v tej čiapke, poď, ty v tej čiapke, áno, poď. Koľko máš rokov? Určite máš 18? Tak, poď. Ako som hovoril, hlavným aktérom tejto disciplíne je kolobežka.
Kolobežkovacia určite vedia všetci naši súťažiaci, vieš sa? Viem. Vieš? Nie. Vieš? Viem. Vieš? Trošku. Vieš? Jasné! Jasné, pán kapitán, dovolte mi zaradiť sa. Čo je otec, kapitán alebo plukovník? Nič. Nič. Počúvate disciplínu. Vaša úloha. Vy štartujete tam z toho rohu. Tam z toho rohu. Na hlavu si dáte prilbu. Prekolobežkovať sa musíte až na druhú stranu. Ale pozor, tu je princíp, že tu sa môžete odraziť len raz. Odrazíš sa, na druhú stranu sa prekolobežkuješ. A ten, kto bude mať najlepší čas, vyhráva. Súhlasíš? Ideš súťažiť? Áno. Ideš súťažiť? Áno alebo nie? Áno. Áno, iď preto. Súťažíš? Idem, áno. Súťažíš? Áno. A ty? Áno. Dobre, začneme z kraja, nech sa ti páči. Vy ostatní, prosím vás, zaraďte sa dozadu. Ty si daj na hlavu prilbu, poď sem. Tri, dva, jedna, štart! A ideš. No, poďme, odraziť sa musíš na jedenkrát. Na jeden. Čas ti beží. Čas ti beží. Čo? Prosím. Zdáte, to neskúsim. Zdávaš sa? Áno, zdáte. Zdávaš sa? Áno, zdáte. Zdávam sa. Stoj tu. Stoj pod sem. Zdávaš sa. Poprosím asistenta, aby mi sem doniesol trest. Pod sem. A ide zmývanie hlav. Predkoň hlavu. Neboj sa. Aj tak si mokrý. Nevadí. Nevadí. Zatleskajte mu. Ideme na druhého. 5, 4, 3, 2, 1, štart. A držte mu palce. Držte mu palce. A si mu sa odráza chod. Dva trestné body. Dva trestné body máš. Už ste niekedy mali na hlave prilbu? Nie, jest. Ešte nie? Máte svetovú premiéru, ale veľmi vám pristane. Vy, kočuha, ste pripravená? Áno. Máte strach? Áno. Štyri! Veľký strach. Áno. To veď už chodte. Dva, jedna, štart! Kľud. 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 Áno. Zdávate to? Áno. Áno. La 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 la. Prilbu dole. Hej, trest bude, trest. Povedzte mi, prečo ste sa zľakli? Pretože som ešte neskúsila. Ste neskúsená? To by som nepovedal, ale nevadí. Prosím, hlavičku dopredu, hlavičku dopredu, hlavičku dopredu. Nebojte sa, nebojte sa. Ja, jemnučko, jemnučko, úplne, úplne tak jemnú, jemnučko, jemnučko. Nebojte sa, jemnučko, tak. Z lásky, jemnučko, tak. Super. Veľký potlesk. Zachránila si mokré telo. Ďakujem. Si pripravená? Áno! Ty brďo. 5, 4, 3, 2, 1, štart! A poď, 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 poď. Pomaličky. Tak. No. A vymenila nohy. Mení nohy. Ktorú nohu chceš? Čas ti beží, ty trdlo. Nevadí. Som ochotný, poď rýchle dozadu. Mám tam vzadu v aute svoje veci, dám ti. Ideš sa prezviesť? No. Prečo nehovoríš? Áno! Áno? Áno! Áno! Rýchle utekaj dozadu, rýchle. Tak, počúvaj, ty vyzeráš strašne perfektne. Ty vyzeráš, ako keby si sa celý život kolobežkovala, je tak? V živote som na to nestal. Máš strach? Uh-uh. Fakt nemáš strach? Takže, 5, 4, štart!
Poď. Rýchle daj nohu hore, rýchle, ešte. Tak, a odraz sa. Ja už som pri dvoch. Jedna je utopená, druhý je zachránený. 5000 slovenských korún, ale slúb pre všetkými, že tie dve pozveš na čaj. Pozvem, áno. Ale s rumom. S rumom, môžem. 5000 je tvojich a Martin získava 1000. Martin, bravo! A vy posielajte námety. Vidíte, oplatí sa. My sme tu zaujali také komorné prostredie. Rožky som si odložil, pretože teraz nebudem taký pokušiteľ veľký, taký maličký. Pozerávate televízor? Sústavne. A vy? Stále. A vy? Áno. Dobre. Máte radi grotesky? Áno. A vy? Od vás áno. Odo mňa grotesky? A vy? Samozrejme. A videli ste takú dobrú, ale perfektnú šľahačkovú vojnu? Áno. Viete, čo v tej šľahačkovej vojne, o čo ide? Neviem. Neviete? Povedzte, o čo ide v šľahačkovej vojne? Do tváry. Trafiť sa do tváre. Prosím. Ale komu? No, že ste to vy, dámy, tak mne. Počúvajte, princi. Postavíte sa na praktikábel, zoberete do ruky šľahačku na koláčiku a musíte trafiť Joža Pročka, teda mňa, 5 krát do hlavy. Jedna šľahačka, jeden zásah, jeden bod. Ani sa nebudem pýtať, či chcete súťažiť. Chcete? Skúsime. Skúsim? A vy chcete? Áno. Veď ja by som chcel byť na vašom mieste. A vy? Áno. Takže dámy, šupky hubky dole, na praktikábel, ja sa trošku obrním. Ste pripravená? Ako sa voláte? Blanka. Áno, ja som pripravený. Blanka, máte 5 hodov. Ja sa ani nepohnem, musíte trafiť moju hlavu. Dobrá je tá šľahačka? Dobre, tak trafte mi do úst, prosím vás, dobre? Blanka je pripravená, ja tiež skrývam peniaze aj ruky. Odpočítajte 5 krát a ideme. 5! 1 bod a ucho mám plné šľahačky. Pani sa volá Mária. Mária, čo robíte? Nie všetky naraz? Veď mi rozbijete hlavu. Počkajte, opäť od 5. 5! Aj keď mám šľahačku až úplne dole v gatiach, odrazenú, ani bod. A posledná pani, nech sa páči, Klára. Pani Klára, nemáte ma rada. Nenávidíte ma a rovno do toho, do nosa. Počkajte! Koľko? 10 chcete? Choďte už niekde. Ešte jednu prémium. Tak, poďte ku mne, dámy. Poďte hore na pódium. 3000 slovenských korún získala pani, ktorá sa volá... Klára. Klára, 3000 sú vaše. Nech sa páči, sladká odmena. A je to tam. To je potlesk pre tých, ktorí tu boli na námestí. Na námestie k vám prídeme na budúce. Ale pozor, ak máte nejaký námet, ktorý vám vŕta v hlave, ktorý by stál za 1000, pošlite nám ho. Jednoducho, vaše námety, ak budú uverejnené, budú odmenené 1000 slovenskými korunami. Nezabudnite, Jožo Pročko pokúša vždy za dobrú odmenu. A niekedy je sladká. Kto má rád sľahačku?
a ja. Takže, decka, dobrú chuť ku šľahačke. Nech sa páči, nech sa páči, nech sa páči, nech sa páči. Šľahačka je vynikajúca, kto neverí, nech ochutná a ja sa idem umyť.